Samozrejme, získali sme dôležitý bod vonku u silného supera. Ja si myslím, že tí chlapci si ten zápas užili. Bolo to dosť emočné a aj druhý polčas veľmi futbalové z našej strany, takže z toho sa veľmi teším. Samozrejme, ten posun času a nejaké tie poveternostné podmienky nám nedovolili tento týždeň trénovať na tráve normálne, tak sme v Novákoch využili umelú trávu. Ale ja si myslím, že to nie je absolútne žiadny problém. Všetci hráči sú zdraví, takže sa tešíme na ďalšieho jedného kvalitného supera, ktorý je dlhodobo v druhej lige, alebo zostúpil z prvej ligy, čiže bude mať veľkú kvalitu. Vyhrali s Petržalkou doma 4-2, kde dali 4 góly, čiže mali by sme sa tešiť. Ja si myslím, aj tí hráči sa tešia. Je to zaujímavé pre nich, tá skúsenosť tej druhej lige, takže ideme s nejakou víziou, aby sme potvrdili tú nejakú stúpajúcu výkonnostnú krivku.